Chcem vám najskôr poďakovať za pozvanie. Moja téma je ako byť bohatý v Bohu, alebo buď bohatý v Bohu. Myslím si, že túžba po tom mať viac je tak bežná medzi ľuďmi, že pravdepodobne je veľmi málo ľudí, ktorí povedali, že už nepotrebujú nič viac. Že majú toho dosť. Možno, že takí sú, ale známa je vec, že keď človek má viac, tak s tým stále aj potrebuje viac. Keby ste si povedali, tak keď budem mať toto auto, tak už mám dosť. Zistíte, že k tomu autu potrebujete opravára a údržbu a tí údržbári, alebo to zase potrebuje ďalšie peniaze, alebo nejaké náklady. Takže vlastne s istou životnou úrovňou, alebo s nejakým majetkom stále rastie potreba, alebo viac. Takže myslím si, že súhlasíte, že je veľmi ťažké dôjsť na úroveň, kde ja už nechcem viac, alebo nepotrebujem viac. No. Otázka, či potrebujem, alebo či len chcem, je veľmi, veľmi citlivá a možno, že ste si niekedy všimli, že to, čo u seba považujem za potrebu, keď to iný kupuje alebo chce, tak sa mi zdá, že na čo mu to je. Zažili ste to už? Na čo mu to je? Ale keď to ja idem si kúpiť, alebo ja to chcem získať, tak mám pocit, ale však to je normálne, že to ja chcem. Takže toto je veľmi ťažké a povedať niekomu, že to už nepotrebuješ, je považované za drzosť. Takže ja by som nechcel nikomu hovoriť, že niečo nepotrebuje, lebo to sa nepatrí. Na druhej strane máme jeden príbeh, ktorý chcem čítať, kde Ježiš na toto, myslím si, že budete súhlasiť, že dosť nepríjemne odpovedá. A myslím si, že preto potrebujem Ducha Božieho, aby mne ukázal, i on prstom ukázal, že dieťa moje, toto už nepotrebuješ, to už len chceš, alebo máš nejaké nadmerné túžby. Takže okrem toho dnes asi budete súhlasiť, že neustále do nás dobiedzajú médiá, aby sme niečo viac chceli. Aby sme niečo kupovali, aby sme stále túžili po niečom väčšom. Toto pestuje nespokojnosť v ľuďoch a myslím si, že aj kresťania máme s týmto problém, že nie sme spokojní s tým, čo máme. Ja si pamätám, som bol na jednej ceste, ešte to bolo za socializmu, takže mňa vyslali ako, že viem anglicky, neviem, či som vedel, no ale vedel som viac asi ako iný. A poslali ma na Filipíny, na jednu konferenciu. A ja si pamätám, že keď som videl, ako tam ľudia chudobní žijú, tak ma to doslovne zlomilo. Ja som tam išiel do jedného kúta, aby ma nikto nevidel a nevidel som sa zdržať akéhosi zlomenia a plaču nad tým, že takto ľudia môžu žiť. To bolo niečo desivé. A nevedel som sa udržať. Ťažko povedať, že som ich ľutoval, jednoducho na to takto na mňa zapôsobilo. A vtedy som si uvedomil, že dobre, tu v Slovensku máme isté, že ako socialistická krajina necítili sme sa nejaký bohatí, ale pojem o tom, že koľko čo kto má a že či má dosť, v takomto prostredí sa zrazu celkom zmenil. Čo to je? A zrazu som mal pocit, že ja som boháč. Takže to je veľmi relatívna vec a pocit chudoby sa dá pestovať tým, že vám niekto neustále hovorí, že máte mať viac.
Zase keď vám niekto povie, že vám to stačí a vy viete, že nemáte na základné veci, tak to veľmi bolí. Takže ako cítite, že toto je vážna, ťažká otázka a naháňanie za tým, aby som mal viac, môže vážne prekážať nášmu kresťanskému životu. A ja som dnes chcel, ja čakám, že mi to Pán dal na srdce, ale to vy budete hodnotiť, aby som nerád tu prišiel, že tak hovorí Pán. Ale nech Duch Boží osvedčí, či to je od Neho. Ale myslím si, že je dobré si uvedomiť, že lepšie ako hovoriť, toto už nepotrebuješ, je povedať, toto máš v Bohu a keď máš bohatstvo v Bohu, tak tá túžba po niečom, čo zháňaš, sa buď zruší, alebo zmenší. Proste je tam istý pokoj, mám toto, no nemám to, čo má niekto, ale ja mám toto a to je oveľa viac, alebo to sa teším z toho. Hej? Takže ak niekto, teraz poviem len taký príklad, ak niekto chce mať drahé kamene, alebo nejaké šperky, alebo čo, tak možno, že nemá polia. Hej? No ale keď vidí, že niekto je bohatý, lebo má obrovské územie, polia, tak si povie, dobre, ja to nepotrebujem, však ja som investoval do šperkov. Rozumiete? Takže ak kresťan investuje do bohatstva v Bohu, tak ho prestane trápiť, že niekto vedľa mňa investoval do toho, aby mal auta, podnik, alebo neviem, čo chce mať. Nemusí to byť hneď hriech, toto je problém, že bohatstvo, nemôže povedať, že ak je niekto bohatý, tak pretože je bohatý, že je hriešný. V Biblii máme Abrahama, ktorý bol bohatý, Šalamún bol bohatý. Takže asi by sme nemali ísť tak, že ak niekto je bohatý, tak musel kradnúť. To je nie biblické. Problém je asi niekde inde a tento text by som rád, aby sme sa trošku naň sústredili, lebo je veľmi zaujímavý. Podľa mňa toto je niečo, čo stojí za to sa pýtať na to niekoľko otázok. Takže ak budete so mnou čítať, tak je to v Lukášovom evanjeliu, v 12. kapitole a začína to 13. veršom. Začína to sporom o majetok. Zažili ste už, že niekto sa hádal o majetok? Spory o dedičstvo. Niekto si privlastnil viac zarobil, za to isté, čo ste robili aj vy, dostal väčší plat. Bolí to? No, niekedy nás to riadne bude nahnevať, ale nemyslím si, že to niekomu môže byť jedno. A niekto takýto, čo mal takýto pocit nespravodlivosti, prišiel za Ježišom. Wow! Ježiš to vyrieši, nie? Išli by ste s tým za Ježišom? Išli či nie? Išli. Ja si myslím, že normálne ísť za Ježišom, len Ježiš nás tu nejako sklame. Pretože odmieta riešiť to. Takže kto si do zástupu, 13. verš, mu povedal, učiteľ, povedz môjmu bratovi, aby sa so mnou rozdelil o dedičstvo. To je vážna vec. Brat zdedil s ním spolu a nejakým spôsobom... A teraz my by sme čakali, že Ježiš povedal, tak toto je vážne, tu treba niečo robiť. On mu odpovedal, človeče, kto ma ustanovil na to, aby som vynášal rozsudky a delil. Takže Ježiš odmietol toto robiť, lebo toto nebolo jeho miesto. Ale ďalej a pokračoval. Dajte pozor a vyvarujte sa akejkoľvek chamtivosti po nadbytku. Keď chcete, aby si s vami niekto spravodlivo podelil majetok, je to chamtivosť? Nie. To nie je chamtivosť. Takže môžeme to povedať, že Ježiš videl, že za touto požiadavkou o spravodlivosť je niečo viac. A toto je veľký problém. Pretože Biblia, a zvlášť Starý zákon, je plná textov a víziev a trestov za nespravodlivosť. Ak ste čítali Mojžišov zákon, tak viete, že vziať niekomu to, čo mu patrilo dedičstvo, bolo veľmi, veľmi prísne trestané. Toto urobil
Achab, keď nechal zabiť toho Nábota, pretože mu nechcel predať svoje dedičstvo. A tam išlo len o predaj. On to nechcel a on ho nechal zabiť. Teda jeho žena, to je príbeh. Proste Boh sa stará o to, aby bola na zemi spravodlivosť a veľmi mu vadí, ak niekto nespravodlivo si privlastňuje cudzie veci. Takže určite nemôžeme povedať, že Ježiš preto to odmietol, lebo si myslel, to je jedno. Problém je, že v našom srdci sa môže za požiadavkou o spravodlivosť skrývať niečo hlbšie. A toto je to, čo len Duch Boží môže ukázať, pretože ak ty alebo ja máme požiadavku o spravodlivosť, kto z ľudí môže povedať, človeče, tebe nejde o spravodlivosť, ale tam je hlbší problém. Rozumieme tomu? A teraz otázka je, či my sme ochotní pripustiť, že za mojou na povrchu úplne jasne spravodlivou požiadavkou je túžba, alebo požiadavka, alebo motív, alebo hnev, alebo niečo, čo Ježiš povie, dobre, neriežme spravodlivosť, riežme tvoje srdce. A toto je Ježišov prístup. Ježiš nás prišiel spasiť od nášho hriechu a až sekundárne, až na druhom mieste začne riešiť naše spravodlivé požiadavky. My by sme to chceli opačne, nie? Najskôr nech je spravodlivosť, potom budeme posvetení, potom budeme žiť pre Krista. Ježiš hovorí opačne. Najskôr ži pre Krista, potom sa staraj o to, že či je to spravodlivé. Ešte raz opakujem, spravodlivosť je Boží program a nemôžeme si trúfať robiť nespravodlivo, pretože Boh sa na to jednoducho hnevá. Ale ak je za spravodlivosťou skrytá chamtivosť, tak Ježiš odpovedá, vyvarujte sa akejkoľvek chamtivosti po nadbytku alebo bohatstve, lebo život človeka nezávisí od jeho majetku a hojnosti. Tam cítite to klamstvo, ktoré v reklamách pozeráte. Predpokladám, že všetci máme televízor a keď začnú reklamy, tak ja to buď vypínam, alebo odchádzam. Pretože mám pocit, že ma neustále bombardujú, aby som bol chamtivý, aby som niečo chcel, aby som chcel viac. A majú tak psychologicky premyslené reklamy, že vás presvedčia, že ak budem mať túto vec, niekedy je to doslovná hlúposť, takže konečne budem šťastný, alebo šťastnejší. A Ježiš hovorí, čokoľvek na svete budeš mať, tvoj život z toho nebude lepší, ani z toho nemôže prameniť. Život človeka nezávisí od jeho majetku a hojnosti. Svet nám neustále hovorí, tvoj život záleží od toho, čo máš. Tvoj status, tvoje postavenie, to, ako sa ľudia na teba pozerajú, závisí od toho, čo máš. Jeden brat povedal, ja musím mať drahé auto, lebo ak prídem na lacnom medzi podnikateľov, tak ani so mnou nerozprávať. Nepotrebujem ho, ale na to, aby som sa priviezol, keby som prišiel na nejakom drahom aute, tak predpokladám, že by ste si o mne niečo pomysleli. Ak prídem na lacnejšom aute alebo dokonca autobusom, tak si poviete, možno, že si to nepoviete, ja neviem, ale cítite nejak inak s tým človekom. To isté platí o obleku a tak ďalej. My sme tak plní týchto vecí, že zabúdame, že Ježiš toto kritizuje. Ježiš chce, aby sme boli niekde inde bohatí. A bohatstvo je od Boha. Ale za tým musí byť niečo hlbšie. A o tom by som rád dnes hovoril, že čo to je byť bohatý v Bohu. Potom im povedal toto podobenstvo. Toto je veľmi zaujímavé, že hovoril, že tento človek získal to bohatstvo normálnym spôsobom. Istému boháčovi prinieslo pole hojnú úrodu. Rozmýšľal a hovoril si, a čo urobím? Nemám kam pozvážať úrodu, potom si povedal, urobím toto. Zrúcam svoje sípky, postavím väčšie. Tam potom uložím všetko obilie i svoj majetok a poviem si, duša, máš veľa majetku na mnoho rokov, odpočívaj, jedz, pi a vesel sa. No teraz je otázka, čo urobil tento človek zle?
Že mu urodilo pole, to bolo Božie požehnanie. Bolo to zle? To bolo Božie požehnanie. Ježiš tu hovorí príklad, kde bohatstvo nebolo získané žiadnou nespravodlivosťou. Ani vykorisťovaním, ani krádežou, ani nejakými, ja neviem, akými politickými metódami sa dá získať. Viete, že všelijak sa dá dojsť k peniazom alebo majetku. Boh mu požehnal. OK, to je v poriadku. Teraz on urobil to, čo sa moderne volá development, rozvoj. Tak nemám to kam dať, mal to porozhadzovať, tak si povedal, ja zrúcam, postavím, urobil rozvoj. Majetku. Zle? Podľa mňa je to v poriadku. Čo mal robiť? Tak mohol rozdať, len viete, rozdávanie nie vždy je, kto vie, aká múdra vec, pretože ak nič nestojí, za nič nestojí. Ľudia obyčajne, my sme mali také skúsenosti s knihami, že keď sme mali zdarma knihy ešte za socializmu a rozdávali sme ich, tak potom sme ich často našli v koši alebo niekde, lebo ľudia, keď dostanú zdarma, tak nemajú veľmi k tomu vzťah. Takže my by sme mohli povedať, že mohol rozdávať, ale možno, že to nie je až taký hlavný problém. Hlavný problém nastal niekde inde a to je, čo si on povedal o tom. Všimnite si, čo si povedal. Duša moja, hovoril sám so sebou, duša moja, máš hojnosť, máš veľa, na mnoho rokov. Odpočívaj, jedz, pí a vesel sa. Máš veľa, na mnoho rokov. Ako by sme nazvali takýto postoj? Čo by sme povedali, že čo to je? Výborne? Sebectvo. Nezávislosť. Tento človek zrazu mal pocit, ja nepotrebujem už ani pracovať, nepotrebujem sa modliť, nepotrebujem sa namáhať, nič. Ja mám dosť, duša, teš sa. Máš zabezpečené, máš to poistené. Tak to vám hovoria poisťovne, keď vám chcú povedať, že čokoľvek sa vám stane, my sa o to postaráme. Tento človek bol poistený. Mám majetok na mnoho rokov. Mať majetok na mnoho rokov si myslím, že zase by sme nemohli nazvať priamo hriechom. Tu sme znovu pri tom, že nemôžeme povedať, že majetok je hriech. Problém je, že si povedal, teš sa, vesel sa, máš zabezpečenie. Moje zabezpečenie pri akomkoľvek majetku môže vyplývať jedine z toho, že som bohatý v Bohu. O tom chceme hovoriť. Ak čokoľvek mám, a to žiaľ, že toto platí pre bohatých a pre chudobných rovnako. Človek, ktorý má jednu malú vec, môže byť tak závislý na tej veci a tak namyslený alebo tak spokojný s tým, že to má, ako človek, ktorý má milión. To srdce naše, moje, tvoje ťa klame a chce ti povedať, nehľadaj pokoj a radosť v Bohu, ale hľadaj pokoj a radosť vo veciach. A to môžu byť rôzne veci. To môže byť ľudia, to môže byť postavenie, to môže byť šaty, to môže byť auta, to môže byť peniaze samozrejme. Peniaze sú, ako písmo hovorí, koreňom každého hriechu. Milovanie peniaze. Dobre, ďakujem za opravu, toto je dôležité. Nie peniaze, ale to by som zleboval. Ďakujem. Milovanie peňazí je koreňom všetkých ziel alebo všetkých hriechov. Takže nezávislosť, pocit, že toto mám a teraz z tohto mám radosť a nepotrebujem sa modliť, nepotrebujem pracovať, stačí mi pasívne si ľahnúť a všetko bude v pokoji, tak to je hriech. Ak si myslím, že bohatstvom dostanem stav, keď nemusím pracovať, mám hriech. Ak bohatstvom dostanem stav, keď nemusím sa modliť, mám hriech. Teraz bohatstvo, som povedal, môže byť málo, môže byť veľa. To je veľmi relatívna vec. Ja som vám povedal, že keď som bol na tých Filipínach, som zistil, že ja som extrémne bohatý človek. Ale tu, ani za socializmu som nebol nejaký veľmi bohatý, bol som v takej nejakej strednej triede. Ste už prišli z toho autobusu? Áno.
Tak vítajte. Hovoríme o probléme toho, že či človek je šťastný z veľa alebo málo a či závisí na Bohu, keď má viac, alebo nezávisí na Bohu. Problém každého majetku, či veľkého alebo malého, je, či nás robí nezávislým na Bohu. Rozumiete? Problém toho, čo mám, nie je v tom, či mám veľa alebo mám málo, ale či to, čo mám, mi robí radosť namiesto Boha, namiesto toho, že čakám a som neustále závislý na Bohu. Ak niečo, čo mám, a to môžu byť nie priamo majetkové veci, niekedy sú to vzťahy s ľuďmi. Môžem si povedať, ja mám takých dobrých známych, že nepotrebujem, aby sa Boh o mňa staral. Možno, že si to takto nepoviem, ale jednoducho sa za to nemodlím. V momente, keď ochoriem a nikto mi nevie pomôcť, tak zrazu sa modlím. Prečo až potom? Prečo sa nemodlím, keď som zdravý? Prečo neďakujem, ak nemám žiadny problém? Ak som zdravý, nepatrí Bohu za to vďaka. Ale obyčajne si ľudia spomenú na Boha, keď je zlé a niekedy, až keď všetci lekári zlyhajú, tak povedia, no vám už pomôže len modlitba. Alebo ani modlitba vám už nepomôže. Prečo? Zaslúži si Boh, ktorý nás každú sekundu udržuje pri živote. V tejto chvíli tvoja krv prúdi len preto, že sa Boh o teba stará. Keby Boh v tejto chvíli neudržoval všetky moje bunky pri živote, kolabujem v momente. Boh neustále nás udržuje pri existencii. Koľkokrát mu za to ďakujem. Vtedy zistíme, že je problém vzduch, keď sa znečistí. Vtedy zistíme, ako závisíme na vode, keď prestane tiecť. Bratia a sestry, toto je veľmi smutný stav. Kresťanský stav nevďačnosti voči Bohu. A písmo nám hovorí, že nevďačnosť je začiatkom hriechu. Pretože mu neďakovali, zmárniveli, tam je napísané, to Roháček má také slovo, že teda stávali sa hlúpimi alebo nezmyselnými. Začali sa starať o hlúposť, proste trapnosť. Takže problém bohatstva je nie koľko mám, ale či ma to robí šťastným bez Boha. Môžem byť šťastný z toho, že mám, ale vždy musím vidieť, že Boh je za tým. Pretože v momente, keď si poviem, duša, máš pokoj, si zaistený, poistený, máš všetko v poriadku, o nič sa nemusíš starať, nemusíš pracovať, toto je veľmi vážna vec. Boh nás stvoril pre prácu. Nie pre makanie alebo pre zamestnanie, ale pre nejakú prácu. Keď hovoríme o práci, tak nemusíme hovoriť o zamestnaní, že nás niekto zamestná. Boh nemá nezamestnaní. On chce od teba, aby si niečo robil. Pre jeho cirkev, pre svoju rodinu, pre ľudí. Proste, ak si poviem, ja mám bohatstvo, ale nemusím robiť, tak som na satanovej strane. Túžba pracovať je to, čo nám Boh vložil ako normálne a kresťan nemôže nepracovať, pokiaľ nie je totálne nemocný a že sa to nedá. No a pozrite sa, čo tomuto človeku povedal Boh. Boh mu povedal, to je 20. verš. Blázon. Blázon. Ešte tejto noci požiadajú o tvoj život, a komu ostane to, čo si nahonoril? Tak bude s každým, kto zhrňa poklady pre seba a nie je bohatý v Bohu. A tento výrok, ktorý tu Pán hovorí, bohatý v Bohu, to mi tak zaznelo, že teda, čo to znamená byť bohatý v Bohu? Skúste rozmýšľať, čo to pre vás znamená. Ste kresťania? Čo to znamená bohatý v Bohu? Ak mám pocit, že som bohatý v Bohu, tak určite nebudem mať taký problém s tým, keď uvidím bohatších ľudí ako ja, možno, že v tom istom veku, alebo v tom istom postavení, alebo v tom istom námahou. Niekto má väčší úspech. Ak sa stretnete po nejakých rokoch s priateľmi, povedzme zo školy, tak sa začne porovnávať. To, čo dosiahol, cestoval, aké mal. To, keď nemáte čo povedať, tak sa cítite trápne. Ale ak môžem povedať pred sebou a pred Bohom, ja mám spásu, ja mám Boha, čo to znamená, že mám šťastie v tom, že som bohatý smerom k Bohu? Čo to znamená? Že máme Krista. To je prvá vec, že máme spásu, že máme Ježiša, že máme jeho syna. Ale ako sa môžeme z toho tešiť? No, tak keby som vyhral teraz
výhra v nejakej lotérii, či ako by som povedal, asi nie je zrovna najlepší spôsob, ako zbohatnúť, pretože dostávate peniaze od ľudí, ktorí tiež chcú zbohatnúť. To vám nikto nedal, to každý len čaká. To nie je požehnané, keď máte to, čo každý chce. Rozumiete? Boh nám dáva niečo, čo nebude niekomu chýbať. Lebo ak máte pocit, že toto som dostal, ale nikto mi to nechcel dať, každý to chcel, neviem. No. Ja toto nechcem vyhlásiť, že zrovna to je hriech, ale keď už hovoríme o tom, že máme viac zrazu, tak vieme si predstaviť, že sa vieme potešiť. Ako sa môžeme tešiť z toho, že máme Boha? Čo to znamená mať Boha? Oslobodenie. Oslobodenie, to je jeho činnosť. To je oslobodenie od tohoto sveta, alebo od potrieb tohoto sveta. To je to, čo Boh nám urobil. To je veľmi dobré, to je pravda. Teraz by som rád sa pýtal, že bohatý v Bohu, je rozdiel, či máš odo mňa nejakú moju činnosť, ktorú som pre teba urobil, alebo či máš mňa. Neviem, či mi rozumiete, že proste ja môžem od lekára, povedzme, dostať výbornú liek alebo službu, ale ešte nemám lekára. Rozumiete, ešte mám síce služobníka, ktorý pre mňa pracuje, alebo ma lieči, ale ešte nemám jeho. Keď máte Boha, tak máte niekoho, z koho sa tešíte, nie len preto, že niečo pre vás robí. Možno, že by sme to mohli prirovnať k rodinným vzťahom. Keď máte dieťa, prečo sa tešíte z dieťaťa? Pretože niečo pre vás robí? Je to moje. Samozrejme, Boh nie je dieťa, pozor. Ale chcem ukázať, že keď sa tešíme z nejakej bytosti, z nejakého človeka, tak musíme dať pozor, aby sme nepremenili jeho bytosť, vzťah, za to, čo pre nás ten človek môže urobiť alebo robí. Rozumieme to? To isté platí o manželstve. Ak ste ženatí, vydaté, tak zvlášť na začiatku je to tak. Žiaľ, že niekedy v manželstve neskôr sa dostaneme do štádia, keď stačí mi, keď moja žena pre mňa robí to, čo má robiť. Hej? Ja neviem čo, tradične žena varí, perie, ja neviem čo, ale dnes už v modernej rodine to nie je vždy takto, že ženy to robia, ale každý si nejak podelí úlohy a keď ten partner, ako sa hovorí, seká dobro, je dobrý. No dobre, ale na začiatku, ak som sa zamiloval, tak mi bolo jedno, čo ten partner robí. Súhlasíte? Mi bolo jedno. Dokonca mi bolo jedno, či je zdravý. Bolo mi jedno, či je vzdelaný. Bolo mi jedno, či je bohatý. Prečo? Chcem teba. Preto ľudia tak radi spievajú o láske, lebo toto je čarovné. Samozrejme, že to nestačí, pretože táto, by som povedal, duševná či normálna ľudská láska je síce Boží dar, ale je veľmi prchavá. Súhlasíte? To zaľúbenie, ľudia radi pozerajú mladých ľudí, ktorí snívajú a povedia si však, počkaj, ty uvidíš, ako to bude. A je to tak. Nikto, kto dlhšie je v manželstve, sa nevyhne istému prehodnoteniu toho, tak prečo ťa chce. Žiaľ, že niektorí povedia, tak to prešlo a keďže mi nedávaš, čo od teba čakám, končím s tebou. Takže tamto chce istý boj. No ale prišli sme od mám Boha k tomu, že ako mám ľudí. Ale ja to teraz chcem preniesť. Mám Boha. Kto je Boh pre mňa? Je to niekto, kto je zdrojom zdravia, zdrojom šťastia, zdrojom ochrany, zdrojom života, alebo je to niekto, z ktorého sa teším, pretože to je on.
Čo myslíte? Je Boh zaujímavá bytosť? Je Boh príjemný byť s ním? Je Boh láskavý, že teda chce sa s nami baviť? Aj trpezlivý je. Je trpezlivý, jasné. Takže pri všetkých veciach, ktoré Boh pre nás robí, ak chceme byť v ňom bohatí, tak musíme ísť trochu ďalej. Bohatý v Bohu znamená, že sa teším s ním nielen preto, čo robí, ale preto, že je to on. Možno, že by sa, neviem, či toto bude dobrý príklad, ale skúste kriticky rozmýšľať, či to bude dobrý príklad. Keď niekto má nejakého konička a zbiera, povedzme, ja neviem, známky alebo nejaké veci. Poznáte nejakého zberateľa nejakých vecí? Tí ľudia zvyknú sa pozerať na tie veci a tešiť sa z nich, hej, prezerať si zbierku. Tá zbierka pre nich nemá žiadnu inú význam ako to, že sa z nej vedia tešiť. Tak možno, keby ju predali, že by bola cenná, ale určite to nie je o to, že zbieram to preto, lebo to predám. Teším sa z toho, že to vidím, že to mám. Toto je obdoba toho, že bohatý v Bohu sa teší z toho, že pozná Boha. Koľko ľudí okolo vás nevie, že je Boh. Niektorí nechcú, aby bol, ale sú ľudia, ktorí nevedia, že je možné stretnúť neviditeľného Boha, ktorý je tak múdry, tak láskavý, tak milý, tak blízky, že ja, použijem biblické slovo, ľudský čert, pretože pre neho som ako pantra, rozumiete, on sa pozrie a povie si, tak toľko vecí si vyrobil, zle si mi urobil, neposlúchal si ma. A on chce so mnou mať spoločenstvo. Bohatý v Bohu znamená mať Boha a mať Boha je viac ako mať nejaké veci od Neho, lebo ak chceme od Neho veci, alebo pomoc, alebo odpovede na modlitbu, ešte stále sme v obchodnom vzťahu. A obchodný vzťah nie je rodinný vzťah. Boh chce byť s tebou v rodinnom vzťahu. On chce, ty si jeho dieťa, on je tvoj otec. A otec je nie niekto, od koho čakáme len, aby nám niečo kúpil alebo dal. Ak to tak je to veľmi smutné. Abrahamovi toto povedal Boh, keď... Viete, Abraham bol bohatý však, ale ak si pamätáte, ak čítate ten starý zákon, tak Abraham na jednom mieste, kde už nemohol s tým svojim synovcom, myslím, že to bol synovec, ak si to dobre pamätám, Lótom, existovať, lebo boli veľmi bohatí a bohatstvo vtedy znamenalo ovce a statok a pastviny už nedokázali uživiť. A Abraham na jednom mieste je napísané, že musel sa rozísť s Lótom. A ten rozchod musel byť dosť problematický, lebo mohli sa rozdeliť tak, že jeden pôjde do chudobných, do takých suchších a menej žírnych častí a druhý pôjde do bohatých. Tam je napísané, že to bola ako hospodinová záhrada. Zelené, všetko bohaté. Nakoniec Lót tam išiel, tam bola Sodoma, Gomora a Lót dosť zle skončil z toho. Abraham tam ukázal, že síce bol bohatý, ale dokázal sa vzdať. Toto, čo tento človek nedokázal, a prišiel za Ježišom a povedal, povedz môjmu bratovi, aby si rozdelil so mnou dedičstvo. Ja chcem spravodlivosť. Abraham mal sľub od Hospodina, že celá krajina bude jeho, ale nebojoval o spravodlivosť. Tam sa ukázalo jeho srdce, že pre ňo nebolo toto najdôležitejšie. Potom znovu z Abrahamovho života išiel do vojny, keď tí králi dobili Sodomu Gomoru a on ich porazil
kráľ Sodomy mu chcel dať niečo z tohto, z koristi. On povedal, prisahal som na Hospodina, že nepríjmem nič. Abrahamovo srdce nebolo v jeho majetku. Dokázal sa vzdať vtedy, keď s Lótom sa delili. A dokázal neprijať korisť, ktorú vybojoval. Keď idete do vojny, riskujete život. Pod spravodlivosťou sa u Abrahama neskrývala chamtivosť. Neskrývala sa u neho nejaký skrytý motív, že povedzme, že to je spravodlivé, ale v skutočnosti ide mi o môj prospech. Toto je veľmi vážna vec, pretože skrývať za spravodlivosť iný motív je veľmi ľudské. Je veľmi ľudské. A Abrahamovi v 15. kapitole Boh hovorí, neboj sa, Abram, tam ešte mal meno Abram, ja som tvoj štít a tvoja veľká odmena. Toto je nádherné. Neboj sa, ja som tvoja odmena. Keby Abraham, alebo Abram ešte vtedy, sa bol vytešoval z toho, ako zbohatol v Egypte, lebo išiel do Egypta, zbohatol, som presvedčený, že Boh by mu nepovedal, ja som tvoja odmena. A tu sa stretávame s jednou veľmi vážnou vecou, ktorú Ježiš povedal, že nemôžete slúžiť aj peniazom, alebo mamonu, aj Bohu. To sa nedá. My, ak chceme, aby sme mali radosť z Boha, chcem sa stretnúť s Bohom, s neviditeľným Bohom, jeho duch mi ho sprítomňuje, môžem ho prežívať. Ak mám radosť, s ktorou on nesúhlasí, z toho, čo vlastní, tak ten kontakt bude napätý a budem z neho utekať. Abrahamovi len preto Hospodin povedal, ja som tvoja odmena, lebo Abraham nechcel inú odmenu. Toto je veľmi ťažké pre súčasných ľudí pochopiť. Nemôžeme mať Boha aj iné modly alebo iné potešenie. Môžeme sa tešiť z Božích darov. Nehovorím, že nemôžeme sa tešiť z rodiny, nemôžeme sa tešiť z platu alebo z niečoho, z zdravia, ktoré nám Boh dáva. Ale všetky veci musia byť podriadené Božiemu rozhodnutiu. V momente, keď to je náhradou Boha, Boh nám nepovie, ja som tvoja odmena. No Boh sa nebude deliť s nikým a s ničím o radosť, ktorú len On môže dať. Ak chceme čerpať radosť, ktorú Boh dáva z veci, tak Ježiš hovorí, nemôžete slúžiť Bohu aj mamone, buď jedného budete milovať a druhým pohrdať, alebo sa pridržať. A druhého, teraz neviem, či je tam nenávidieť, tam Ježiš používa rôzne slova, nemám to v pamäti, ale pamätajte si, o čom hovorí. Jednoducho, to je buď, alebo. A často nám to trhá srdce, keď Boh vytrháva s koreňami nejaké zlé postoje, ktoré máme, lebo priznajme si, keď sme sa stali kresťanmi, nie všetky naše postoje sa stali správnymi. Ak vaše áno, ja sa vám ospravedlňujem, ale moje nie. Postupne Boh cez rôzne udalosti, bolesti, straty, strachy odstraňuje veci, ktoré tam nechce, aby tam boli. Prečo? Aby som sa vedel z neho tešiť a tie veci, ktoré ho nahrádzajú, aby pre mňa prestali byť tým, čo nemajú byť. Ťažké? Ťažké. Nikto nesľúbil, že kresťanstvo bude ľahké. Ak vám niekto povie, že kresťanstvo je ľahké, tak nevie, čo hovorí a musíte byť veľmi opatrní. Moderná reklamná kampaň za kresťanstvo je často veľmi nebezpečná, lebo nehovorí o tom, že kresťanstvo chce obeť.
Každý život kresťana musí byť poznačený nejakou obeťou. Ježiš dal za vás život a nemôžete si ho získať žiadnou obeťou. Ale z vďačnosti čaká, že mu tiež dáte život. Teda to nie je o tom, že ja mu dám a on potom mi dá. On mi najskôr dal a čaká vďačnosť. Je veľký rozdiel, či niečo je z vďačnosti, alebo preto, že čakám za to, čo ja urobím, že on potom niečo urobí. Boh pre mňa už nič nikdy nemusí urobiť. Už všetko urobil. Ja viem, že urobí, aj stále robí, vďaka Bohu. Ale to nie je preto, že ešte neurobil dosť. Kríž, na ktorom Ježiš zomrel, je tak obrovský dar, že keby mi nič iné nedal, len syna a večný život, tak by som musel povedať vďaka Bohu. Takže na toto musíme dať veľký pozor. Chceme Boha, chceme byť bohatí v ňom, ale to znamená, že musíme niečo preto obetovať. Nie preto, aby on bol s nami, ale preto, aby sme mu urobili miesto v srdci. Každá nezdravá radosť z čohokoľvek na svete, či je to človek, alebo vec, alebo nejaký majetok, ktorá je tam namiesto Boha, robí Bohu prekážku a Boh povie tak, buď to, alebo ja. Možno, že ste mali niekedy taký vzťah, že niekto vám povedal, vieš čo, tak buď tam ten kamarát, alebo ja. Toto nejde dohromady. Alebo tento zvyk, alebo ja. Alebo pes, alebo ja. Proste niekedy máme taký problém, že ak niekto sa drží s niečím, poviem, vieš čo, ja sa s tebou nemôžem priateliť a stretávať, ak máš takéto zvyky, alebo ja neviem, čo robíš, fajčíš, piješ sa, niečo. Niekomu to veľmi vadí. Takže to je prvá vec. Bohatstvo v Bohu znamená mať s Bohom osobný, rodinný vzťah. Sláva Bohu. Skrze Ježiša Krista, niekto ste povedal, že mať spásu, mať Ježiša. Samozrejme, že Boh robí pre nás. Ja nechcem povedať, že sa nemáme tešiť z toho, čo pre nás robí. Ale ak zostaneme v obchodnom vzťahu, tak budeme neustále hľadať radosti niekde inde. O tom dneska chcem hovoriť. Aby sme mali takú radosť Boha, že nás prestane trápiť a hnevať a nejakým spôsobom škrieť. Používate také slovo škrieť? Hej? Že nás prestane škrieť, že prečo niekto má a ja nemám. Druhá vec, bohatstvo v Bohu, o ktorom tu Ježiš hovorí, je mať budúcnosť. Tento človek, tento boháč, nemal budúcnosť. On si povedal, máš veci na mnoho rokov. A on mu hovorí, blázon, dnes v noci zomrieš. To je dobrá otázka, nie? Som pripravený dnes v noci zomrieť? Čo znamená byť pripravený v noci zomrieť? Všetci vieme. Byť očistený krvou Ježiša Krista. Tvoje hriechy nie sú očistené krvou Ježiša Krista dnes v noci, radšej nechci zomrieť. Nikto nechce zomrieť, ale človek, ktorý má odpustené pre kríž Ježiša Krista, tak nemusí sa desiť toho, že by dnes v noci mohol zomrieť. Ja nechcem zomrieť dnes v noci, nech Pán Boh chráni, ale keby sa také niečo stalo, viem, kam idem a viem, čo sa bude. Ale ak nemáš Krista a dnes v noci by si mal zomrieť, tak ti Boh hovorí, blázon. Čo dúfaš? Čo bude s tebou? Mať budúcnosť na večnosť je niečo, na čo svet chce zabudnúť. Všetci ľudia okolo vás, ktorí nechcú myslieť na modlitbu, nechcú myslieť na Bibliu, nechcú cirkev, nechcú vieru, žijú ako keby po smrti nič nebolo, alebo si namýšľajú, že však nejak to bude. Tam, kde budú všetci, tam budem aj ja. Počuli ste to? Tam, kde budú všetci, tam budem aj ja. Alebo ja som počul také niečo, že bude ako bude na tom Božom súde. Akože vlastne z pleca na pleca. Je Božia milosť, keď nás budúcnosť po smrti začne trápiť. To je Božia milosť. Ak prestaneš spávať s touto otázkou, ak nie si spasený, že čo bude? Čo ak zomriem? Čo so mnou bude? To už je práca Svätého Ducha. Ak ťa toto začne trápiť, tak si na dobrej ceste. Lebo to znamená, že Boh ťa znepokojuje.
predtým, než počuješ dobrú zvesť, potrebuješ počuť veľmi zlú zvesť. To, že bez Ježiša sme odsúdení na večné zatratenosť. A keď ťa toto začne trápiť, tak môžeš dostať budúcnosť. A to je bohatstvo, že máš budúcnosť. Tento človek bol bohatý, ale to bohatstvo mu bolo na nič. Lebo v momente zomrel. To nemusíte zomrieť, aby vám bohatstvo bolo na nič. Rozumiete, ak ochoriete, tak tiež vám bohatstvo bude na nič, lebo za zdravie si nekúpite. Niekedy sa stane, že človek stratí chuť, chuťové tieto poháriky mu prestanú fungovať, prestane mu chutiť jesť, no čo má z toho, že má fantastické jedlá, keď mu nechutí. Je mnoho vecí, mnoho spôsobov, akým stratíme, akým bohatstvo stratí pre nás zmysel, ale mať budúcnosť je niečo, čo nám Boh hovorí, že je veľké bohatstvo a Ježiš hovorí o tom, že ak nemáme budúcnosť, tak sme blázni. Zo záhrobia nám Ježiš priniesol jeden rozhovor. Ešte môžem hovoriť? Lebo sa mi zdá, že už je hodina. Nie? Ste povedali, že ak toto, tak kľudne povedzte, že dosť. Ja môžem rýchlo skončiť. Ale tento rozhovor o záhrobie je zaujímavé práve o bohatých a chudobných. Viete, o čom myslím? Boháč a Lazar. To je veľmi zaujímavé. Tento istý Abraham, o ktorom sme hovorili, tak povedal tomu bohatému, a to je zase buď alebo. Povedal, syn môj, ty keď si to v živote mal, tak si to užil. A teraz, to máš opačne. Ten tvoj Lazar, ktorému si tam nechal, aby jedol nejaké omrvinky, tak tento mal vtedy zlé a teraz to má navždy dobré. Mňa vždy tento rozhovor ako si vyrušoval. Je to možné, aby som si to užil tu a tým stratil večnosť? Je to možné? No, toto hovorí Abraham, pozor, nehovorí to Boh. Toto hovorí Abraham. Abraham bol bohatý, ale nežil pre bohatstvo. Tento boháč evidentne žil pre to bohatstvo. Mal v tom srdce. To bolo pre neho dôležité. A po smrti to bolo veľmi zlé. Mať budúcnosť znamená, že na tejto strane večnosti som schopný sa niečo vzdať. Ako a prečo, to len Pán Boh nám môže povedať. Ale tak, ako bolo, že buď peniaze, alebo Boh, tak tu platí, že buď si teraz užijem, alebo potom. Nemôžeme to mať aj tu, s užívaním, aj tam. Ak si tu chcem užiť život, ja neviem, čo si môžeme užiť. Cesty, sex, jedenie, čo sa dá užívať? Spoločnosť, dobrodružstvo. Všetko si môžeme užiť. Ak sa na toto vrhneme, že tu si to chcem užiť, platíme veľmi draho. Platíme nielen tým, že platíme za to peniaze a možno, že zdravím zaplatíte za užívanie, lebo všelijak sa platí za užívanie. Najhoršie je, že platíme večnosťou. Ak si poviem, ja si v tomto živote chcem užiť, platím večnosťou. Stojí to za to. To je možné len tak rozhodnúť, že si poviem, večnosť nie je. To nám marxisti tvrdili, že preto farári ľuďom hovoria, aby sa nesnažili byť bohatí a aby proste sa zmierili s týmto životom, ako je, lebo chcú, aby ľudí mali podriadených a aby si oni mohli užiť. To znamená, ja som farár, alebo proste vysoko postavený človek a všetkých poddaných učím, len buďte spokojní, teraz môžete byť chudobní, trápiť sa, no a na večnosti potom to bude v poriadku. No, takáto politika určite nie je Božia a Boh nehovorí, že ak sa tu budem trápiť, tak nevyhnutne vo večnosti budem to mať dobre. Takže nemôžem si kúpiť nejakým
uťahovaním si o pasku tú večnosť. To som nepovedal. Ale je veľa vecí, ktorých sa kresťan musí vzdať, pretože ak sa mu chce užívať obžerstva, nemôže. Ak sa mu chce užívať voľného sexu, nemôže, to je hriech. Ak chce si užívať, ja neviem, povedzte si, koľko vecí sa dá užívať, ktoré mám nelegitímne, jednoducho nemôže. Ľudia sa vám budú vysmievať. Voľakedy, teraz neviem, či to dnes platí, ale za socializmu bolo také heslo. Kto nekradne, okráda svoju rodinu. Pamätáte si to niektorí starší? To sa tak hovorí. No dobre, ale 10 Božích prikázaní hovorí, že neukradneš. Takže ak ja si chcem užívať na základe toho, že som niečo vám vzal, čo mi nepatrí, ja som zaplatil nie tým, že si budem užívať, ja som zaplatil večnosťou. Samozrejme, že môžem mať odpustené a môžem to vrátiť. Ale ak to nevyriešim, som zaplatil večnosťou. Bohatstvo v Bohu znamená, máš budúcnosť, ale tú budúcnosť nemôžeš mať, ak si tu chceš užiť. A ja už len jednu vec spomeniem, a to je, myslím si, tiež veľmi dôležité. Moderný človek, a teraz neviem, či sa to týka aj niekoho tu, ale moderní ľudia majú jeden veľký problém. A to je nuda. Strašne veľa ľudí sa nudí. Pozerajú všetky možné programy v televízii, hrajú hry, všetko možné robia a stále ich nič nebaví. Nudia sa. Problém je, že my sme nie stvorení pre zábavu. My sme stvorení pre službu. Ja som tu na tom svete, aby som slúžil Bohu, aby som slúžil ľuďom. Ak odmietnem slúžiť, lebo ja sa chcem zabávať, nebude dlho trvať a začnem sa nudiť. Prehnaná zábava vám, to je ako keď veľa medujete. Chutí vám veľa medu? Presladené chutí? No tak možno, že niekomu chutí veľa medu, ale normálne je, že keď máte niečo veľa, tak sa vám to sprotí. Zábava je dobrá na oddych, keď je normálna zábava, nehovorím o hriešnej zábave. Uvoľniť sa potrebujeme oddych, potrebujeme radosť. Ale ak si urobíme zo zábavy, čo nám svet chce povedať, preto žijem, aby som sa zabával, tak sa začneme nudiť. A stratíme zmysel života. Boh nám dal životný program a už som na začiatku povedal, Boh nemá nezamestnaných. To znamená, ja môžem slúžiť vám, môžem slúžiť cirkvi, môžem sa začať modliť, ako som na lôžku, že teda som chorý a nemôžem naozaj pracovať fyzicky, vždy sa môžem pýtať, čo potrebuje odo mňa môj brat, moja sestra, kazateľ, niekto a môžem sa začať za to modliť. To je práca. Ak ste sa niekedy začali naozaj modliť, tak viete, že to je ťažká práca. Samozrejme, dá sa modliť namiesto fyzickej práce, ak ja som normálne a môžem vám ísť pomôcť lopatovať a ja sa začnem modliť, Pane, daj mu, aby mohol dobre lopatovať, tak asi to nie je dobrá modlitba, súhlasíte? Takže ja nehovorím, že sa máme modliť namiesto fyzickej roboty, keď môžeme fyzicky dať čo urobiť, ale rozhodne by som nepovedal, že máme pracovať bez modlitby. Takže Boh nás tu necháva preto, aby sme niekomu slúžili. Nespojme našu prácu so zamestnaním. Ak ma nikto nezamestná, Boh má pre mňa prácu. A ak mi dá program, tak ma poctil, pretože podľa toho, aký výkon tu podám, podľa toho budú v nebi odmeny. Takže bohatstvo v Bohu znamená aj životný program. Ešte jedno podobenstvo spomeniem a končím. Pán Ježiš v 25. kapitole Matúšovho evanjelia, nie v 25. 20. kapitole, hovorí o podobenstvo, kde tí, ktorí sú kresťanmi, ktorí ho nasledujú, sú pozvaní do práce na vinici. Niekto z vás tu pracuje na vinici? Máte niekto vinicu, alebo pracujete na vinici? Údajne práca na vinici je veľmi ťažká, je to pravda?
Ani nie, ale pravidelná. Pravidelná. Ja som tak počul, a nikdy som nerobil na vinici, že práca na vinici je ťažká. Ale už nech je akokoľvek, títo ľudia sa flákali po námestí, tam je napísané, že vyšiel ľudí, ktorí proste nemali čo robiť a on povedal, choď pracovať na moju vinicu. Nakoniec tam boli odmeny na záver a tam išlo o problém, že tí, ktorí pracovali menej, si mysleli, že dostanú menej peňazí, ale v skutočnosti všetci dostali rovnako. To je o spáse. Dôležité je, že Pán Ježiš tu prirovnáva kresťanstvo k zamestnaniu. Ak si sa stal kresťanom, stal si sa Božím zamestnancom. A je veľmi dôležité, aby kresťan videl svoj život ako zamestnanie. Samozrejme, že kresťanstvo je viac ako len zamestnanie. Je to rodinný vzťah, som povedal, že máme Boha ako Otca, máme ho, milujeme ho. Kresťanstvo je život v Duchu Svetom a tak ďalej. Ale tu je podobenstvo, ktoré hovorí o tom, že mám životný program. A tak sa pýtam, aký je tvoj životný program od Boha? Vieš, aká je tvoja služba? Vieš, čo máš dnes robiť, zajtra robiť, pozajtra? Koho ti dal Boh na starosť? Pretože ak toto nemáme, tak hľadáme neustále nejakú zábavu a tá zábava nám kazí vieru, lebo zábava dnes je poznačená všetkým možným. Ale nie len to, že nám kazí vieru, ale vedie k nude a k prázdnemu životu, možno k odpadnutiu. Takže chcel som povedať, že bohatstvo okolo nás pokúša k tomu, aby sme túžili po tom, čo ľudia majú. To je veľmi normálne. Že keď vidím, že niekto má viac, tak sa pýtam, prečo to ja nemám. Možno, že to mám mať a Boh mi dá k tomu cestu. To je určite nie pravda, že nemám sa o nič snažiť. Ale ak ma to začne príliš trápiť, potrebujem sa pýtať, prečo nemám radosť v tom, že som bohatý v Bohu. Bohatstvo v Bohu znamená, že mám osobný vzťah s ním, že viem, že keby som dnes zomrel, viem, kam idem, pretože kríž bol vstýčený a na ňom zomrel Boží syn. A moje bohatstvo je v tom, že mám program. Môj zmysel života je v tom, že Boh mi dal nejakú činnosť. Boh ťa poveruje nejakou prácou. Ak to žiadny z ľudí nevidí a nevie, ty sa môžeš tešiť z toho, Bože, ty si mi dal túto prácu. Takže nech sme bohatí v Bohu a nebude nás trápiť bohatstvo, ktoré majú ľudia a my možno nemôžeme mať. Ak nám ho Boh dá, nemôžeme sa s ním tak tešiť, aby nahradilo samého Boha. Pane, ďakujeme Ti, že Ty si zdrojom každého bohatstva a že môžeme Teba mať ako zdroj radosti, ako istotu a ako našu budúcnosť. Prosím, aby Tvoje slovo, ktoré prehovára k nám, prinieslo svoj užitok.